Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, a obec Hodruša Hámre. Poslankyne, vážení páni poslanci, milí hostia, pani kontrolórka, pani ekonomka, dovolte, aby som vás privítal na riadnom obecnom zastupiteľstve zvolanom v zmysle zákona 369 o obecnom zriadení. Za zapisovateľku určujem pani Považanovú, za overovateľov zápisnice navrhujem pána Poloreckého a pani Pacalajovú. Kto je za overovateľov zápisnice? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Nezdržal. Prednesiem vám návrh programu, ktorým by sme sa riadili. Poprvé otvorenie, poďalšie správa auditora za rok 2023, poďalšie použitie rezervného fondu na úhradu faktúry vo výške 15 113,34 € za opravu priestorov materskej škole v zmysle opatrení vydaných regionálnym úradom verejného zdravotníctva Žiar nad Hronom. Poďalšie predloženie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci programu Výstavba, rekonštrukcia, modernizácia športovej infraštruktúry v obciach do 3000 obyvateľov na základe výzvy číslo 2024/001 fondu na podporu športu na projekt revitalizácia tribún a športovom areáli. Poďalšie odmeny poslancom, poďalšie predaj nepotrebného majetku, osobný automobil Renault Thalia. Posieme po ďalšie založenie komunitného centra. 8. bodom by bola správa hlavného kontrola z činnosti, správa z kontroly použitia dotácie z rozpočtu obce Hodruša Hámre poskytnutej obecnému športovému klubu Hodruša Hámre. Ďalej je návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 4/2024, ktorým sa vyhlasuje záväzné časti územného plánu obce Hodruša Hámre. Poďalšie návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 5/2024 o poplatkoch za znečistenie verejného ovzdušia. Ďalej máme tam voľbu členov do rady základnej školy. Ďalej máme žiadosť o odpustenie poplatku za odpad za rok 2024, je to pán Turčan. Bod číslo 13, nakladanie s majetkom obce. Predmet dodatku číslo 2 k zámennej zmluve, pán Peter Holka. Žiadosť o zámenu pozemkov v katastrálnom území Banská Hodruša, pán Šimek Tomáš a spol. Ďalej žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Dolné Hámre, pán Milan Mužlaj. Poďalšie žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, Trajterová, Eva Mária. Poďalšie žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, pani doktorka Zajacová Alexandra a Zajac Miloš. Poďalšie žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, Veselý Matej a Veselý Aleš. Poďalšie žiadosť o rozšírenie miestnej komunikácie Banskej Hodruši na náklady žiadateľky, žiadateľ Pomekáčová Helena. Rôzne, diskusia, záver. Kto je za uvedený program? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Skôr ako by som začal, ešte poviem, že sme uznášania schopní. Dvaja poslanci sa ospravedlnili, to je pani Veselá a pán Zajac.
a dvaja nám oznámili, že prídu neskôr, to je Majka Považanová a Rudo Gajdošik, tí by sa mali zúčastniť zastupiteľstva. Poprosím pani ekonómku, aby nám predniesla správu auditora za rok 2023. Správa z auditu účtovnej závierky. Názor, uskutočili sme audit účtovnej závierky obce Hoduša Hamre, ktorá obsahuje súvahu k 31. decembru 2023, výkaz ziskov a strát za rok končiaci sa k uvedenému dátumu a poznámky, ktoré obsahujú súhrn významných účtovných zásad a účtovných metód. Podľa nášho názoru, priložená účtovná závierka poskytuje pravdivý a verný obraz finančnej situácie obce Hoduša Hamre k 31. decembru 2023 a výsledku je hospodárenia za rok končiaci sa k uvedenému dátumu podľa zákona 431/2002 zbierky zákonov o účtovníctve znení neskorších predpisov. Čiže možno to uznesenie? Uznesenie. Prosím. Neviem, máte nejaké otázky, čo sa týka účtovnej závierky na pani ekonómku? Vlastne uznesenie by znelo obecné zastupiteľstvo v Hoduši Hamroch berie na vedomie správu auditora za rok 2023. V tomto prípade nehlasujete. Ďalším bodom programu je použitie rezervného fondu na úhrade faktúry vo výške 15 113,34 za opravu priestorov materskej školy v zmysle opatrení vydaných regionálnym úradom verejného zdravotníca Žiar nad Hronom. Vysvetlím, regionálny úrad verejného zdravotníca dal nejaké požiadavky, už sme to tlačili dosť dlho pred sebou a boli sme povinní to vykonať, nakoľko nám hrozila následná kontrola, kde by už by to bolo s pokutou. Dali sme predmetné veci usporiadať do stavu zákonného. Bohužiaľ, tieto veci už bolo dávno potrebné spraviť. Jednalo sa hlavne o úpravy v kuchyni a tých príslušenstvách, vymalovanie niektorých chodieb po v tom plesni, potom sme tam vybudovali rekuperáciu, ktorá viac menej odstraňuje tieto plesne. Odstranili sa staré rúry, museli sme spraviť nové šatne, potom sa tam museli spraviť ďalšie sprchy pre kuchárky a obslužný personál v kuchyni. A vlastne z týchto všetkých vecí sa vyskladala viac menej táto faktúra. Neviem, či máte ešte nejaké otázky k tomuto. Áno. Ak by som mohol, že keby sme potom po zime mohli dostať informáciu, správu, že či pomohlo proti tým plesňam, lebo viem, že roky sme chodili do tej škôlky, plesnilo to tam. Jasne. Takže či to bolo úspešné, celá tá ventilácia, rekuperácia a všetko, aby sme vedeli, či nás ešte niečo čaká, alebo nie. Podľa vyjadrení všetkých stavbárov, dokonca som to konzultoval aj s vysokou školou z Bratislavy STUčkou, že malo by to v niečom pomôcť, nie je to na 100%, ale pomohlo by tam komplexné zateplenie materskej školy. Máme projekt spracovaný na zateplenie materskej školy. Problém trošku je to, čo sme začali aj s pánom Holkom na vysporiadaní pozemkov, pretože väčšina tých projektov, ktoré sú dané pre tie materské školy, musíte mať vysporiadaný pozemok. Sú aj také, kde netreba, alebo je tam nejaká nájomná zmluva, dá sa aj takým spôsobom, ale dobre, budeme informovať, alebo je ešte možné, keby sa niečo vyskytlo, že navrhnem, aby tak, ako ste predtým boli, spravili poslanecký prieskum a išli sa tam priamo pozrieť do škôlky ako takej. Dobre, ďalšie otázky k tomuto bodu.
Viem, že na finančnej komisii tam bola jedna podstatná otázka, že koľko máme v rezervnom fonde, keď tento vyčerpáme, alebo vyčerpáme túto čiastku, koľko nám ostane, to mala za úlohu pani ekonomka, aby nám predniesla, že koľko máme, keď vyčerpáme týchto 15 tisíc, koľko nám ešte ostane. Takže na účte na rezervnom fonde je 41 878,37 a keď odrátame tých 15 113,34, tak zostane 26 765,03. Aby ste boli obrazne, to ste chceli vedieť. Dobre, ďalšie ešte otázky k tomuto bodu. Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za použitie rezervného fondu na úhradu faktúry vo výške 15 113,34 € na opravu priestoru materskej školy v zmysle opatrení daných regionálnym úradom verejného zdravotníctva v Žiarnom, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Pekne. Ďalším bodom programu je predloženie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci programu Výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry v obciach do 3000 obyvateľov na základe výzvy číslo 2024-001 z fondu na podporu športu na projekt revitalizácie tribúny a športovom areáli. Jedná sa o tú záležitosť, ktorú sme sa viac menej na finančnej komisii bavili. Jedná sa o revitalizáciu a vlastne opravu tých lavičiek plus podloženia tých lavičiek, ktoré sú pod predtribúnou a po ľavej a po pravej strane. Tak ako sme sa bavili, žiadosť by sme chceli podať. V prípade, že tá situácia finančná ako taká bude nevyhovujúca a napriek tomu by sme boli úspešní a nebudeme mať na spolufinancovanie, jednoducho odmietneme, poďakujeme sa a jednoducho nepodpíšeme zmluvu, to, čo sme si vysvetlili. Ale je potrebné tú žiadosť odoslať do konca októbra. Ak budeme úspešní, až budeme mať na to financie, tak by sme to zrealizovali, ale až bude takým spôsobom, pretože nás čaká ťažký rok, tak jednoducho by sme to neboli schopní zafinancovať ani tá spoluúčasť, tak bohužiaľ ani do týchto vecí nebudeme môcť ísť. Máte nejaké otázky? Keďže nie, prednesiem vám návrh uznesenia. Toto je dobré. Obecné zastupiteľstvo v Hodruší Hámroch schvaľuje predloženie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci programu Výstavba, rekonštrukcia, modernizácia športovej infraštruktúry v obciach do 3000 obyvateľov na základe výzvy číslo 2024/001 fondu na opravu na podporu športu na projekt revitalizácia tribún na športovom areáli, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia finančných prostriedkov z fondu na podporu športu, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu vo výške minimálne 10% z celkovej sumy oprávnených výdavkov a zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov projektu z rozpočtu obce Hodruša Hámre. Máte nejaké ešte otázky k tomuto uzneseniu? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Odmeny poslancom. Nakoľko stále ešte nemáme schválené zásady odmeňovania pre poslancov a pracuje sa na tom, podujal sa na to pán poslanec Kozák. Podklady mu budú zaslané mailom posledné, niektoré, neviem, či už obdržal alebo neobdržal, ešte nie, takže v najbližšom období dostane, niečo sme spracovali.
A pre tento rok ostáva to, čo bolo schválené v rozpočte na rok 2024, zostáva odmeny poslancom na rok 2024 vo výške 133 eur v hrubom bruto lomeno poslanec. Máte nejaké otázky k tomuto bodu? Keďže nie, prednesiem uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hámroch schvaľuje odmeny poslancom obecného zastupiteľstva za rok 2024 vo výške 133 eur bruto lomeno poslanec. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu predaj nepotrebného majetku osobný automobil Renault Thalia. Jedná sa o to, že Renault Thalia viac menej je nevyužitý a viac menej aj po nejakej dobe užitkovosti. Tento Renault Thalia by sme chceli v prvom rade odpredať, po prípade, ak sa nebude dať odpredať, vyšrotovať. Nakoľko poistná zmluva alebo zákonná poista skončí k 1.1.2025, chceli by sme to zrealizovať do konca kalendárneho roku, aby bolo možné speňaženie tohto automobilu a aby sme už na budúci rok nemuseli zaň platiť poistku. Nakoľko pre aktivačných, ale respektívne týchto obslužných personálov sme získali automobil z geografického ústavu alebo z Bratislavy, to je ten Opel. Prísľub máme po výmene automobilového parku Slovenskej Banskej odtiaľ nejaké auto. Máme tu Octaviu, ešte Kady. Zbytočne máme veľkú flotilu autora, na ktorú treba platiť poistky, tak radi by sme sa aspoň tohto auta zbavili a ušetrili nejaké náklady. Máte nejaké otázky, čo sa týka tohto bodu? Ja by som sa opýtal, nejaké kroky tam boli podniknuté na predaj nejaké? Nie, nemôžem skôr podnikať kroky, pokiaľ nie je schválený zámer, že to môžeme ako z vašej strany odpredať. My následne, ako tento zámer bude, alebo zámer, keď toto uznesenie bude schválené, spravíme prieskum trhu, za čo sa takéto auta s počtom týchto kilometrov s takýmto opotrebením dá predať. Následne dáme výzvu cez tendernet alebo cez nejaký obdobník, že vyhlásime výzvu na odpredaj tohto automobilu a ponúkneme ho buď vo verejnej dražbe, alebo respektívne v obchodnej verejnej súťaži, kto bude mať záujem o kúpu tohto vozidla. Až bude záujem. A chceli by sme, ak sa podarí spieť čo najvyššej výške, ale vieme, že v akom stave a je to proste Thalia. Tak okolo prieskon, čo zhruba som povedal, no. Okolo 1000 eur, ten ročník. A to by ešte bola tak, ako Rudolf Hajdošek hovorí, to by ešte bola super cena. Ja som mal len každú toho, kto to prinesie do obecného rozpočtu. Až 1000 eur. Do 1000. Dobre. Prednesiem návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hámroch schvaľuje predaj neupotrebiteľného majetku, to je osobný automobil Renault Thalia. Kto je za? Je niekto proti? Držal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Tak ako sme sa bavili na finančnej komisii, ostatné body sme odložili. Ostával tam nám len jeden bod, to založenie komunitného centra.
viac menej sme si vysvetlili všetky náležitosti, čo sa týka komunitného centra. Komunitné centrum nie je len pre MRK, ale takisto je pre starších občanov a napríklad teraz som postrehol okolo Nitry komunitné centrum otvárali pre dôchodcov, matky a osamelé matky, takže to môže na širšej báze fungovať. Jedná sa aj o to, že pokiaľ budeme mať založené komunitné centrum, môžeme požiadať, pokiaľ vyjde výzva aj na rekonštrukciu nejakých priestorov, ktoré máme viac menej vytipované, ktoré by bolo možné zrekonštruovať na túto činnosť. Nejaké otázky, čo sa týka komunitného centra? Keďže nie, prednesiem uznesenie číslo 3/8/2024 obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hámrok schvaľuje založenie komunitného centra. Máte nejaké? Keďže nie, dávam hlasovať, to je za. Je niekto proti? Držal sa niekto hlasovania? Ďakujem. A teraz by som poprosil správu z kontroly použitia dotácie z rozpočtu obce Hodruša Hámre poskytnutej obecnému športovému klubu Hodruša Hámre. Pani hlavnú kontrolu, nech sa páči. Správa o výsledku z vykonanej kontroly poskytnutých a vyúčtovaných dotácií z rozpočtu obce obecnému športovému klubu Hodruša Hámre za rok 2023. Predmetom kontroly bola kontrola hospodárenia obecného športového klubu Hodruša Hámre za rok 2023 v súvislosti s poskytnutými účelovými dotáciami z rozpočtu obce. Účelom a cieľom kontroly bolo overiť objektívny stav kontrolovaných skutočností, ich súlad so všeobecne záväznými právnymi predpismi, so zameraním na preverenie procesu poskytnutia, použitia a zúčtovania účelových dotácií poskytnutých z rozpočtu obce na dofinancovanie obecného športového klubu za účelom podpory vykonávania telovýchovnej a športovej činnosti v oblasti kolektívnych a individuálnych športov v obci Hodruša Hámre. Predložené doklady ku kontrole a písomnosti boli žiadosť o poskytnutie dotácie, čestné prehlásenie žiadateľa, zmluva o poskytnutí dotácie z rozpočtu obce, výsledok hospodárenia obecného športového klubu, príjmy výdaje, ktorý bol zostavený 5. januára 2024, peňažný denník v sústave jednoduchého účtovníctva, účtovná závierka, výpisy z bankového účtu, evidencia dôvod pracovnej činnosti, mesačné výkazy poisťovní a vyúčtovanie finančnej dotácie pre obecný športový klub za rok 2023. Obec Hodruša Hámre poskytla dotáciu priamým zapojením v rozpočtu obce na rok 2023 chváleného uznesením číslo 7/11 z obecného zastupiteľstva dňa 15.12.2022, ktorom boli schválené aj dotácie v podprograme 9.2 dotačná podpora športových klubov. Obecný športový klub Hodruša Hámre ako občianske združenie dotácia mu bola poskytnutá na základe predloženého rozpočtu výdavkov a príjmov na rok 2023. Žiadosť o poskytnutie dotácie bola podaná v termíne do 13.10.2022. Takisto aj čestné prehlásenie o tom, že nemá žiadne záväzky voči obci. Zmluva o poskytnutí finančnej dotácie bola vyhotovená dňa 4.4.2023 za účelom podpory vykonávania telovýchovnej a športovej činnosti vo výške 19 000 eur. Poskytovateľ ako obec finančnú dotáciu poskytovala alebo finančné prostriedky poskytovala bezhotovostne na účet športového klubu priebežne podľa potrieb počas celého obdobia 2023. Na základe predloženého vyúčtovania zo dňa 5.1., ktoré som kontrolovala, konštatujem, že
Na krytie výdavkov je okrem finančnej dotácie poskytnutej obcov a ďalším príjmom prenájom nebytových priestorov bufetu v športovom areáli, sponzorské, reklama od právnických a fyzických osôb, 2% z podielových daní, členský príspevok dospelí a mládež, príspevok zo Slovenského futbalového zväzu a príspevok z Slovenskej volejbalovej federácie. Ďalej vstupné za kozisko a ostatné vstupné. Členské príspevky dospelí a mládež v oddieloch OŠK, to je futbal mládež, futbal dospelí, volejbal mládež, stolný tenis, hokejový oddiel, lyžiarsky oddiel, tenisový oddiel, kolkáreň a rekreačný športový nohejbal. Obecný športový klub v roku 2023 zamestnával celkové 13 pracovníkov, športových odborníkov, trénerov a inštruktorov športu. Ďalej tam bol jeden hlavný ekonom, usporiadateľ a kameraman. Bolo tam 6 hlavných trénerov, čo sa týka futbalu a hokeja, a dvaja hlavní tréneri na volejbalovú činnosť mládeže a dvaja asistenti trénera volejbalu. Futbalový oddiel tvoria hráči dospelí v počte cca 26, deti a mládež do 15 rokov v počte 35 a volejbalový oddiel hráči mládež v počte 25. Obecný športový klub ako občianske združenie je zaregistrovaný v informačnom systéme Slovenský športový portál. Je to register právnických osôb v športe, kde sa evidujú všeobecné informácie o športovom klube, športová činnosť. Je tam mení zoznam športovcov, uvedený je tam názov športovej činnosti. Je to systém na komplexné spracovanie agendy, centralizované riešenie pre všetky úrovne riadenia s kompletnou databázou hráčov, rozhodcov, delegátov, trénerov. Tento centralizovaný systém pre všetky úrovne riadenia futbalu. Sú tam jednotlivé zápisy o zápasoch, o klubovej činnosti a prostredníctvom tohto systému sú aj vystavované faktúry zo Slovenského futbalového zväzu, kde vlastne tieto jednotlivé oddiely platia tzv. Poplatky za osobné údaje alebo aj spracovanie tej osobnej evidencie hráčov a trénerov. Vyúčtovanie tejto dotácie je doložené riadnou účtovnou závierkou neziskovej účtovnej jednotky v sústave jednoduchého účtovníctva k 31.12.2023. Nebudem čítať všetky tie finančné ukazovatele, ktoré boli predmetom správy, kde je vyčíslené zdaňovaná činnosť príjmy, ďalej nezdaňovaná činnosť výdaje, a takisto zdaňovaná činnosť a príjmy aj výdaje. Je to komplexne spracované, je tam napísané aj ako nadväzujú na jednotlivé riadky v účtovnej závierke v peňažnom denníku. Obecný športový klub ako taký hospodári so zvereným majetkom v zmysle zmluvy o zverení do správy majetku obce a predmetom tejto zmluvy je prevod správy majetku obce s odovzdávajúcim na preberajúceho. Preberajúcem si vlastne eviduje tento majetok vo svojom účtovníctve s tým, že vlastne má nárok potom aj na odpisovanie majetku a vykonáva inventarizáciu v súlade so zákonom o účtovníctve. Jedná sa o budovy a stavby, ako sú sklady, obliekárne, boxové garáže, tribúna, kolkáreň, tenisové dvorce, kotolňa, kúpalisko a futbalové ihrisko, ktoré sú riadne zapísané v katastri obce na liste vlastníctva číslo 1180. Ďalej sú tam stroje a prístroje ako traktor malý, mechanický nastavovač, kotlov, svetelný ukazovateľ, rozhlasová ústredňa, registračná pokladňa, traktorová kosačka a kolkárska technológia a rôzny dorobný materiál, ktorý vlastne je v evidencii tohto majetku.
Keď sa dostaneme k záveru, aby som naozaj nečítala všetky túto rozsiahlu správu, tak vlastne na základe výsledku k tejto kontroly konštatujem uvedené zistenia. Bolo preverené vykonanie finančnej kontroly podľa zákona 359 z roku 2015. To znamená, že zmluva o poskytnutí finančnej dotácie bola riadne uzavretá a vyhotovená 4.4.2023 a bola overená v zmysle zákona o finančnej kontrole administratívnou finančnou kontrolou. Informačná povinnosť pri financovaní športu obec zverejňuje každý rok prijímateľov a výšku dotácií na šport vyčlenených a poskytnutých zo svojho rozpočtu spôsobom umožňujúcim hromadný prístup. Zmluva bola riadne zverejnená na webovom sídle obce Hodruša Hamre. Kontrola poskytovania a zúčtovania dotácie v zmysle všeobecne záväzného nariadenia číslo 1 z roku 2016 o poskytovaní dotácií z rozpočtu obce. To znamená, že je tam bod, kde žiadateľ, ktorý žiada o dotáciu, musí predložiť vyúčtované v riadnom termíne. Toto bolo dodržané v zmysle článku 3, ktoré je uvedené vo všeobecnom záväznom nariadení. Prijímateľ predložil výsledok hospodárenia za príslušný kalendárny rok. Vyúčtovanie neobsahovalo účtovné doklady a kópie, ktoré preukazujú použitie finančnej dotácie a súpis týchto dokladov, nakoľko boli tieto predložené kontrolórovi obce ku kontrole. Účel použitia finančnej dotácie sa poskytuje na dofinancovanie obecného športového klubu za účelom podpory vykonávania športovej činnosti individuálnych a kolektívnych športov. Tieto mzdy boli použité ako finančná dotácia, ktorá bola poskytnutá z rozpočtu obce, bola v prvom rade v zmysle stanov OŠK a v zmysle všeobecného záväzného nariadenia použitá predovšetkým na mzdy a odvody a odmeny trénerov, stálych zamestnancov, teda trénerov dospelých, trénerov žiakov, mládeže, trénerov volejbalu a usporiadateľov a kameramanov. Výdavky na režijné náklady boli prevažne na náklady na stravu a pitný režim, občerstvenie, tréningy, zápasy, turnaje, poplatky Slovenskej futbalovej federácii, poplatky Slovenskej volejbalovej federácii, školenia trénerov a výkon rozhodcov, štartovné poplatky, cestovné za autobus hráčov futbalových, športové potreby a stravný príspevok a ostatné režijné náklady, ako sú bežné kancelárske potreby. Preverením bolo zistené, že čo sa týka zúčtovania dotácie vo finančnom vyjadrení, tak príspevok bol použitý na dofinancovanie súťažných oddielov v OŠK následovne. Futbal mládež súťažne 6814,18 eur, futbal dospelý súťažne 8906,60 eur a volejbal mládež súťažne 6260,03 eur, hokejne súťažne 268,63 eur a administratívne ostatné výdavky 2518,14. To znamená, že rozdiel týchto výdavkov, ktoré presahovali finančnú dotáciu 19 000, bol dofinancovaný hlavne z 2% podielovej dane zo vstupného, z permanentiek a z členského. Skontrolované boli takisto predložené účtovné doklady, to znamená došlé faktúry, ktoré boli riadne zaúčtované v účtovníctve. Pri faktúrach za dopravu sú riadne priložené záznamy o prevádzke vozidla. Na faktúrach za občerstvenie sú uvedené dátumy jednotlivých futbalových zápasov, na ktoré boli určené. Boli skontrolované aj výpisy z účtu, ktoré má OŠK riadne zaúčtované vo svojom účtovníctve.
účtovníctve. Platby boli prevádzané z účtu, ktoré súvisili s úhradami záväzkov voči dodávateľom služieb, tovarov, ako aj odvody do poistení za zamestnancov. Takisto mzdová agenda obsahuje výplatné listiny zamestnancov, mesačné výkazy do zdravotných, sociálnych poisťovní, ako aj mesačné prehľady do odvedenej dane. Na záver konštatujem, že finančnou kontrolou použitia dotácií neboli zistené závažné nedostatky vo vyúčtovaní dotácie, nakoľko kontrolor je oprávnený kontrolovať hlavne výdaje týkajúce sa poskytnutia účelu finančnej dotácie. Takže tieto boli riadne preverené a finančná dotácia nebola použitá na iný účel, ako bol uvedený v zmluve o poskytnutí finančnej dotácie alebo všeobecne záväznom nariadení obce. Nakoľko predmetom pri poskytovaní dotácie môže byť vlastne kontrola vykonaná len v rozsahu poskytnutej dotácie, tak samotné účtovníctvo celkových výdajov týkajúcich sa daňových, ktoré sú uvedené v daňovom priznaní, tieto neboli predmetom kontroly. Na základe vykonaného overenia neboli zistené závažné nedostatky, len nejaké administratívne, ktoré v priebehu kontroly boli odstránené, ktoré by si vyžadovali prijatie opatrení na odstránenie nedostatkov. Z tohto dôvodu bola vypracovaná správa o výsledku kontroly. To je z mojej strany všetko. Ak sa potrebujete pýtať na nejaké finančné ukazovatele bližšie alebo viacej, sú uvedené riadne v správe pre poslancov obecného zastupiteľstva, aby mali prehľad aj o tej daňovej činnosti. Tam sú riadne uvedené príjmy, čo sa s nich krylo, pretože som preveril aj tie, aj napriek tomu, že kontrolou je predmetom kontroly je len dotácia, takže z mojej strany asi toľko. Ďakujem pekne, pani hlavnej kontrolorke. Máte nejaké otázky na ňu, čo sa týka kontroly použitia finančných prostriedkov v obecnom klube, čo sa týka dotácie? Máte nejaké otázky? Mám ani tak otázky, ako nejaký komentár, ak by som mohol, aj keď to bolo dosť dlhé. A ďakujeme pekne pani hlavnej kontrolorke. Ale ako športovcovi členovi OŠK a členovi revíznej komisie OŠK, ktoré sedím spolu kolegom Rudom Gajdošíkom, mi nedá tiež pár slov povedať k financovaniu alebo teda k tomu fungovaniu OŠK veľmi krátko, lebo celosvetový trend je taký, že sa ľudia nechávajú ovplyvňovať názormi a nie faktami. Tu sme počuli názor odborníka, čo som rád, a aj tu boli použité fakty. Čo by som chcel zdôrazniť, tak do športu ako takého sa nedáva veľa peňazí. Nehovorím, že sa dáva málo, dáva sa, myslím si, že primerane peňazí. Pokiaľ viem, tak prebehla aj komunikácia medzi vedením OŠK a pánom starostom, kde zo strany OŠK bolo poďakované za dotáciu zo strany obce. Ľudia napriek tomu majú rôzne pochybnosti o fungovaní OŠK, sú rôzne trenice, pričom šport by mal spájať a nie rozdeľovať. Keďže som od roku 2018 poslancom a neskôr aj členom OŠK, tak by som si dovolil len tak rýchlo poukázať alebo pomerovo rozdeliť, že v roku 2018 sa použilo približne 1% z rozpočtu obce na šport. Preto hovorím, že to nie je veľa peňazí. Už ako vtedy ako poslanec začínajúci som tvrdil, som bol toho názoru, že to nie je veľa peňazí, je to primerané. V roku 2023 narastol rozpočet obce, narastol aj rozpočet OŠK, napriek tomu tá dotácia zostala viac menej nezmenená, čiže klesla zhruba o 1/3 v tom podiele, v tom pomere. Napriek tomu, že v OŠK máme od roku 2018 výrazný nárast počtu detí zo 45 na 120 a takisto aj výrazný počet nárastu dospelých členov OŠK. Naviac sa organizujú posledné 3 roky letné športové kempy, k tomu pribudli, takže myslím si, že to financovanie je
minimálne primerané alebo trošku podvýživené. To je tak môj názor na fungovanie VŠKA, čo sa týka financovania z rozpočtu obce. Chcel by som doplňujúcu otázku na teba. Celkový rozpočet VŠKA je koľko? Teraz aktuálne? Okolo 46 tisíc tam bolo. Dotácie obce? 19 tisíc. A to je 1%? Nie, nie, to je z rozpočtu obce. Ako tak, je z rozpočtu, z rozpočtu obce bolo takedy 1% a teraz je menej ako 1%. Strašne veľa ľudí, a dokonca aj z poslancov, si mýli niektoré veci. Rozpočet obce je celý balík peňazí, ktorý je. Ale treba si uvedomiť, že treba očesať ten rozpočet o financie, ktoré sme my povinní dať tým organizáciám, ktoré sú zo štátu a vlastne len pretekajú cez naše účty. To je škola, škôlka, domov dôchodcov, opatrovateľská činnosť, matričná činnosť a stavebný úrad, ktoré sú pevne viazané na tie, ktoré výdaje. Keď si tieto očistíte, tak potom nám zostane možno, že ani nie polovica z toho, o čom sa bavíme, že je rozpočet obce. A potom sa môžeme baviť, že koľko my vlastne dávame na šport. Ak ste mali možnosť posledné dni vidieť, že, alebo počúvať predsedu Združenia miest a obcí, pána Jozefa Božika, on povedal jasne, aj pre nás, aj pre vás, aj pre všetkých ľudí je to momentom, že šport a kultúra budú v roku 2025, pokiaľ sa nezmení vzťah štát a obce alebo samospráva, tí prví pôjdu na odstrel. Poviem to na rovinu. Je to bohužiaľ tak, pretože základné funkcie obce, jasné, že je to združovať tých ľudí a kde sa združuje najskôr, pri tej kultúre a pri tom športe. Ale ak my máme na úkor športu, respektívne kultúry, prestať svietiť, alebo prestať vyvážať odpad, alebo tie základné funkcie robiť, tak jasné, povedal to jasne a zrozumiteľne, že doplatí na to šport. My zatiaľ v našej dedine to nepociťujeme. Sú dediny, sú to menšie obce, ktoré držia fotbal a napríklad, nepovedal som, že konkrétne fotbal, ale názory, keď sa stretávam so starostami, šťastná to dedina, kde sa nehrá fotbal. Ale si zoberme, naša dedina má viac ako storočnú tradíciu športu. A dotoval to Sandrik. Samozrejme, Sandrik skončil tak, ako skončil a prevzala toto bremeno na seba obec. Tak ja som veľmi rád, že to športový klub funguje tak, ako funguje zatiaľ, že združuje tie deti na tom poli, že radšej nech sú na tom ihrisku. Máme športovisko, ktoré by nám mohli závidieť nielen dediny, ale aj mestá. Sme radi, že sa nám to podarí to udržiavať v takom stave, ako sa dá aj za spolupráci, či je to OŠKA alebo ďalší sponzori. Ale musíme si uvedomiť, že bohužiaľ budeme sa snažiť udržať tento trend. Či sa nám to podarí, to ja neviem povedať vôbec, pretože viete, je pekné vyhlásiť, že obce dostanú 50 miliónov, čo sme počuli v televízii, nechcem povedať od koho, ale treba si aj uvedomiť, že 50 miliónov je na celé Slovensko. Keby to pán dotyčný, pán premiér povedal, je to 8 eur na hlavu obyvateľa, tak potom tí ľudia lepšie, lebo ľudia majú taký názor, že čože sa vám bude žiť, vy dostanete 50 miliónov. Ale keď si to zoberieme, tak možno, že pre našu obec to bude nejakých 14 tisíc. A ešte sme ich nedostali. Možno. Takže, viete, na jednej strane dostaneme 14 tisíc, ale na druhej strane nikto nepovie B, že na podielových daniach, keby sme to zrátali, možno, že nám štát dlhý ďalších 50 tisíc.
neviem, pani ekonomka by skôr vedela povedať, ale ten trend je klesajúci na tých podielových daniach, čo máme dostať. Takže je pekné povedať, že dostanete 14 000, ale my sme vám dlžný štát 50. Tak to je len pre... To je náročné, lebo však má byť tá DPH-čka 23% nárast, čiže všetko pôjde minimálne na hlavy o 5 alebo až 10% minimálne všetko hore náklady, čiže... To na margo toho poviem, čo bude do budúcna. Na margo toho poviem, že už mi avizovali, pretože sme riešili nejaký malý projekt za 11 tisíc, čo sa týka tenisových kurtov, toho oplotenia na multifunkčnom ihrisku, tie siete a také drobnosti. Z ministerstva financií sme dostali 11 tisíc, ale tí, ktorí sme robili prieskum trhu, mi avizovali tie ceny, že ich podržia tento rok maximálne. Lebo tá 23% DPAčka nie je len 3%. Tie 3%, keď sa vám nabalia balné, doprava, všetko, zrazu to vám narastie na 10%. Takže, a potom je tam ešte tá nová daň, teraz mi nepríde na rozum, ak sa... Aká? Transakčná daň. Rozprával som sa s... Nás nie, ale týka sa to aj tých firiem, o ktorých to budeme brať. Bude napríklad taký, nejdem menovať, aby nebol urazený, takého jedného obchodného komplexu mi povedal, že jemu to už teraz si narátal, že jemu to ročne spraví 300 tisíc. Takže, ale v konečnom dôsledku to nezaplatia tí podnikatelia, a v konečnom to zaplatíme my všetci ako konzumenti tých predajní. Takže všetky tieto konsolidačné balíky v konečnom dôsledku zaplatíme my všetci. Má to spraviť za 60. Koľko? 60. No, a to nie je veľká firma. Takže treba si uvedomiť, ale samozrejme, že ten podnikateľ neponíži svoj zisk, ale rozpustí to do ceny a v konečnom dôsledku to zaplatí ten konečný spotrebiteľ. Kto normálne uvažuje, tak je to tak. Takže to zaplatíme my všetci. Dobre. Ono je len škoda, že táto vláda povie, že prvé sa dotkne kultúry a športu a založia ministerstvo športu nové, hej? A zvýšia DPH, takže je to také zvláštne. Nemôžem povedať, že ten, my tu nezmeníme, zmeníme to pri najbližších voľbách, hej, dúfam. A iba, aby som sa vrátil k tomu môjmu odkazu, že v roku 2018 teda bol rozpočet OŠK okolo 22 tisíc eur a dotácia z obce predstavovala 85% toho rozpočtu, čo v roku 2023 predstavovalo iba 42%, hej, čiže aha, sú dosť sebestační. No, ale bolo aj na rozpočtu členov napriek tomu a tak ďalej, tým iba chcem podotknúť, aby neboli zbytočné fámy. Hej, ak by som sa mohol aj ja vyjadriť pár vetami iba ako člen výboru OŠK tiež, že áno, ja som mal tiež možnosť od pani ekonomky OŠK nahliadnú do bankových výpisov a musím povedať, že to hospodárenie je určite na inej úrovni, ako nechcem nikoho hatať alebo tak, ale ako predchádzajúce vedenie OŠK určite je to minimálne transparentnejšie a prehľadnejšie. A taktiež druhá stránka veci, že ozaj, ako tu už bolo povedané, ten záujem tých členov o to športovanie je vyšší, aj keď mám mrzí, že niektoré napríklad, no povedzme, že oddiely OŠK síce fungujú, ale nie pod tým vedením, čo fungovali povedzme v minulosti. Hej, mám na mysli napríklad turistický oddiel, že presne to sú tie trenice, ktoré nastali možno, že aj zbytočne, hej. No a celkovo si myslím, hej, že došlo tam k lepšiemu, ale súhlasím aj s pánom starostom, to som chcel povedať, že ten rozpočet je limitovaný aj pre OŠK nejakým spôsobom a ozaj sú tu podľa mňa aj tiež dôležitejšie veci a tiež si myslím, že by asi malo sa oberať OŠK podľa mňa čiastočne, to aj robí už, ale takým smerom, že zháňať nejaké finančné prostriedky aj od
povedzme iných nejakých právnických organizácií, možno hej, ja viem, že už tak robí, ale asi by to bolo pre ich lepšie fungovanie potrebné. A ja si myslím, že už s tým aj začali, hej, len potom je dôležité aj ako sa to vedenie OŠK napríklad postaví k tým ľuďom, ktorí poskytli hej nejaký povedzme dar alebo nejaký príspevok toho OŠK, ale to už je podľa mňa na inú debatu. To je už toľko za mňa. Dobre, ešte by som Milana trošku len poopravil to, že doplatí na to v prvom rade šport a kultúra, nepovedala vláda, povedala to z MOS, Združenie miest a obcí. To je len taký detail slabý, lebo toto by si vláda nemohla dovoliť, môže to povedať vedenie z MOSu, čo majú pravdu. To, čo som vysvetlil, že my v prvom rade musíme tieto veci sanovať, ktoré sú nevyhnutné pre život všetkých občanov, lebo šport, kultúra je pre určitý počet občanov. To vieme všetci, ale je dosť podstatná, pokiaľ združuje hlavne deti. Ak chceme ich dostať von na ihriska, na športoviska, treba ich organizovať. Sú dávno doby za, ako za našich mladých čiach, že sme vybehli do hory a športovali tam, ale teraz treba to jednoducho takýmto spôsobom robiť. Ďakujem pani hlavnej kontrolórke. Ja by som ešte chcela teda dodať aj takú vetu, že obec nie len tým, že dáva tú dotáciu, prispieva na obecný športový klub alebo celkové na športovanie, ale aj tým, že je tam uhrádzanie výdavkov za správu tých objektov napríklad. Áno, to je spomenuté v tej správe. Viete, takže to je tiež dosť veľká značná pomoc, lebo tie mzdy za správu objektov sú na ťarchu obce. Takisto energie. Alikvotná čiastka energie sa prepláca obecným športovým klubom. Je tu presne uvedená aj výška. Ja ju tu nebudem teraz čítať, ale tú zostatkovú časť, potreba vody a tak ďalej platí takisto obec. Takže je tam aj tá troška z takého širšieho uhla pohľadu pomoc obce pre ten šport. A to je aj pre ostatné oddiely, aj pre kolkáreň. Tam takisto je energia, voda, správa objektu. Tenisové kluby, deto. Takže to musíme brať aj z tohto hľadiska, nie len, že dali mi 19 a to ako vôbec nie. A takisto aj pán Kozák vie, že takisto sa upravujú tie objekty, správa, je tam správa tých objektov, je tam energia na vodu, na elektrickú energiu a tak ďalej, aj kolkáreň. Nejde samospádom. Dobre, vyzbierajú nejaké členské a niečo si uhrádzajú aj oni kolkári, ale ostatné je stále v režii obce. Takže keby sme to mali úplne celé odčleniť a merače a tak ďalej, tak si myslím, že je to ďaleko väčší balík na šport. Takže to je asi z mojej strany taký dovetok. OŠK, ako bývalý funkcionár, viem, že tá dotácia, ktorá ide z obce na OŠK, nedostačuje. A zase z pohľadu obce je tá dotácia dosť vysoká a z pohľadu OŠK zase prinízka. Na to, aby OŠK mohla fungovať, len z tých peňazí nemôže. To nebolo ani v minulosti, ako Milan hovoril, a to nefunguje ani teraz, lebo však tie čísla hovoril. No, napriek tomu si myslím, že má opodstatnenie a treba ju každopádne udržať, pokiaľ budeme mať na to vôľu. Pretože, ako povedala starosta, tá kultúra a šport v tejto obci tu patrí a musí tu zostať aj naďalej, pretože tá ľudí spája. A k tej správe hlavnej kontrolórky, tá správa je obšírna a som rád, že v závere môže konštatovať kontrolórka, že ten chod OŠK prebieha bez väčších nedostatkov. To je dobre pre nás vedieť, ale aj pre verejnosť, že tie peniaze, ktoré tam idú, sú miňané transparentne aj adresne na to, na čo majú ísť. Ja len toľko. Dobre, ďalej len dám bodku za tým. Treba si uvedomiť, že sú dediny obdobné ako my a dávajú niektoré viac, niektoré menej, ale väčšina dedí dáva podstatne menej. To si uvedomte, že poznám dediny, kde hrajú
či to je fotbal, volejbal alebo ostatné, a sú odkázaní aj väčšie mestá, že si nosia dresy domov v Peru. To zabudli sme povedať. Aby to, čo pani hlavná kontrolórka povedala, je v podstate pravda, že obec hradí vodu, elektriku, okrem hladovej plochy, kde je samostatné meranie, takisto platí elektriku, čo sa týka kolkárne, tenisových kurtov, čo je vykurovanie, a tam sú všetky tie vlastne kabíny a všetky veci, ktoré OVŠka používa. To je, dá sa to všetko vypočítať, ale môžeme aj to vypočítať, ale ten športový dom ako taký sa využíva nie len pre OVŠka, treba si uvedomiť, že takisto kultúrne podujatia, ktoré sú tam jednoty dôchodcov, súboru, smeru a všetky tieto, táto kružková činnosť je to jediná možnosť, kde môžeme takúto činnosť vykonávať. Takže pánu zaplať, že sa nám podarilo tú budovu zrevitalizovať, že je relatívne, šetríme na energiách, je zateplená, výmena kotlov, výmena vykurovacieho systému, výmena žiaroviek a týchto vecí, takže tam šetríme. A sú tam aj z našej strany nejaké nedostatky, ale aj zo strany OVŠka, ktoré si musíme vykonzultovať medzi sebou. A nevidím tam nejaký teraz momentálny problém. A veľká vďaka je zase predsedovi OVŠka, pretože dosť veľa finančných prostriedkov dáva tam z vlastných prostriedkov z firmy, povedzme si pravdu. A uvidíme, že ako to povede ďalej, takže aj tam vidím veľkú ochotu, ale vidím tam aj veľké medzery. Ale vrajím, to my si musíme sami medzi sebou povedať a vykonzultovať, aby sme si povedali všetko. Máte ešte nejaké otázky, čo sa to k tejto kontroly týka? Keďže nie, prešli by sme k ďalšiemu bodu. Alebo viete čo, poprosil by som vás o kratučku prestávku, aby sme si prešli jeden bod, bez ktorý sme sa dostali a neboli tu dvaja členovia z majetkovej komisie. Dobre? 5 minútovú prestávočku. Dobre? Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, a obec Hodruša Hámre.